Slovenským a pokúsime sa minimálne o čo je len bod v tomto zápase proti veľkému ašpirantovi na medailu. Úvodné hadzovanie za nami. Aj toto je činnosť, na ktorej bude musieť popracovať tím trénera Ivana Feneša. Proti Fínom sme mnohokrát zbytočne museli bojovať o puk v obranom či útočnom pásme po stratenom hadzovaní. Teraz pri puku. Ale pekne si prečítal napadanie dvoch Američanov, prihrávka cez žonku. No a Libor Nemec môže ísť dopredu, zbavil sa protihráča. Libor Nemec už je v streleckej pozícii, doráža, puk nemá ešte pod kontrolou Bereko, pretože je v ránke, vedieme 1-0. Práca celej petice hráčov, tu vidíme, ako Šimon Nemec backendom uklamal dvoch napadajúcich hráčov. Výborný prechod stredným pásmom, zvládnutý súboj 1-1. A zakončenie možno trošku so šťastím, ale boli sme tam tromi hráčmi. A ten puk sa nám odrazil, výborný začiatok pre náš tím. Libor Nemec zaznamenal na augustovom šampionáte v štyroch zápasoch jeden gól a pridal tri asistencie. Bol najproduktívnejším slovenským hráčom a určite na nevydarenom šampionáte jedným z najviditeľnejších. A sme veľmi radi, že už pri prvom striedaní. Teraz veľmi rýchla snaha Američanov streliť vyrovnávajúci gól. Kúli posúval puk pred bránkovisko. Ďalší pokus o to dostať puk do našej bránky. Američanom to vychádza. Práve Gautierom. Bošer pred bránkou. Bošerom ešte raz ospravedlňujem. Áno, Bošer napokon dorážal. Nie teda Gautier, ktorý strieľal, respektíve takto posúval puk pred bránku. Bošer napokon doťukol puk za bránkovú čiaru. Áno, Gan. V podstate sám sa sklozol mimo miesta, kde dostal gól. Chvíľu sa skončí náš trest, ale Američania sú ešte v útočnom pásme už so Stramelom, hráčom, ktorý pôjde na draft v tomto roku a má byť draftovaný previsoko, no ale na strelu nedosiahol Adam Gajan. Pozrieme sa na to, či tečoval Brindley ešte tú strelu pred Gajanom. Zdá sa, že áno, áno, jasný teč a Adam Gajan s veľmi ťažkou pozíciou na zákrok. Aj keď to bolo už 5 na 5, tak stále to bolo vlastne ako keby presilovka, lebo náš hráč len vyšiel z trestnej lavice. Vstúpenie útočníka z predbrany, to je niečo, čo si musia obrancovia všímať. Luke Hughes na ofenzívnom výpade, pomohol si prihrávkou Žrtkana, zachránila po strele Gautiera. Pozrieme sa na ten prienik Luka Hughesa. Rado sledovať korčuliackú techniku všetkých bratov Jusovcov. Puk z pásma, doplnený McGrory-team. Nešár, krásna prihrávka, Petrovský doráža, Embereko mal puk pred sebou. Ne hry za modrou čiarou, tu je tá inteligencia od Mešára. Počkal si, kedy tam mu prikorčuluje v doplnej rýchlosti hráč, presná prihrávka cez dve hokejky. Škoda, ale volali sme po tých šanciach z tej našej aktivity, ktorá je vyššia určite. City priestor. Repčík posúva Dvorskému a prechádza pred bránkovisko. Dvorský, Štrbák. Ešte by to chcelo strelu aj zo cyklziska. Dvorský, ponúka, dá gól! Dalibor Dvorský! Je vyrovnané 2-2. Nevymýšľali, vystrelili, mali sme hráča pred bránkou. A ukázali recept, táto druhá formácia preslovka, aké je to jednoduché dať gól, keď sa urobia tie správne veci. Vidíme Adama Sikoru rovno pred Berekom, ktorý toho veľmi málo videl a ak to trafí útočník tak, ako to teraz trafil Dvorský, tak je to vždy gól a som veľmi rád za Dalibora, určite sa mu bude hrať po tomto gole lepšie. Watson. Groch. Otáča hru a môžeme ísť opäť dopredu. A je to gól! Robert Bačo! Vedieme 3-2, otáčame skóre. Udrela naša štvrtá formácia. A Embereko tretíkrát v zápase prekonaný. Vedenia. Skvelý gól od Baču. Od Bača. Až mi došli slova, ale to zakončenie, už len to, že sa dostal celým telom pred obrancu. Ako pravák bližšej žrdi, skvelé momenty našich chlapcov, veľmi dobre sa na to pozerá.
Včera gól na bližšiu žrtku dostal aj Matej Marinov, teraz Embereko, ale tento moment potešil najmä teda strelca. Aj sa to darí, bol podrazený a zahráme si ďalšiu presilovú hru. Alebo ešte lepšie, vyskúšajme streliť gól pri hre so šestimi korčuliarmi a je to tak! Dávame gól! František Dej ešte asi tečoval puk pred Emberekom a vedieme nad Spojenými štátmi americkými 4-2. Fantastický výkon našeho štvrtého útoku v druhej tretine. Skvelé, skvelé. Nepamätám si také tri rýchle góly proti Američanom na 20-tkách. A opäť tak vlastný gól a potom trošku bude šťastie, samozrejme, ale len ten prechod do pásma a tá snaha ísť do brany, ináč by tam ten puk nešiel ani od Mešára, od Deja. A 4-2, to by to bol po prvej tretine povedal. Šotek môže ísť dopredu, naši sú tam vo väčšom počte, Šotek a jeho strela ešte možnosť na dorážku, napokon už nie. Američania upratali puk pred Repčíkom, ale Šotek je opäť šanci a fantastickým Embereko. Isto vypracoval, navyše to bol už na konci jeho striedania. Mal to určite dosť, ale dva výborné momenty z jeho strany. Škoda, že ani jedna z tých príležitostí Šotekovi nesadla. Šotek. Získava puk a pred brankou je Žonka, Žonková šanca, ale nie z toho gól, Embereko chytá. Samozrejme aj Američania sa snažia utočiť, ale takýchto príležitostí bude pribúdať, kedy ako náhle sa vyhrá súboj, ako sa to teraz podarilo Šotekovi, výborne. Hudson. Jednoduchá žabka, je tu Breko, situácia pre Repčíka, Repčík sa rúti na Embereka, Repčík, kde je puk, je bránke, gól! Vedieme 5-2, tretí gól pre Petra Repčíka na juniorskom šampionáte. Využili sme to napadanie Američanov, to, že sa museli tlačiť dopredu. Výborne vyhodený puk a opäť aj trošku šťastia, ale to patrí pripraveným a teraz Repčík pripraveným bol. Výborné pokrytie puku a 5-2. Skvelé, skvelé. No a ten mal teda Repčík zdatného súpera, Luka Hughesa, ktorý si korčulou zrazil puk za Embereka, ktorý už bol prakticky mimo bránky. Takže prakticky druhý vlastný americký gól, ale určite toto vyplynulo z aktivity Repčíka. To ako nabral rýchlo, zakryl si puk. Gotie. Od neho môžeme čakať strely z tejto pozície, kde je pripravený. Podobne ako kúli na opačnej, Gotierová strela z prvej dorážka a je z toho gól Bušera. Tým, že sú od dvoch hráčov viacej, tak je to náročné. Šimon Nemezušný si ho tam dať hokejku do toho puku. No nič, ideme ďalej, stále treba hrať najmä v petici, tak ako doteraz. Ale verím, že neurobi sa z tohto zápasu dráma ešte väčšia. Druhý gól pre Pavla Bušera. Sú stále v šestici. A už s väčším počtom hráčov okolí našej bránky. Gajan si ale postrážil svoju bližšiu žrtku. A tento puk smeruje do bránky. Je to gól! 6-3. 67 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Definitívne rozhodujeme zápas proti Spojeným štátom americkým gólom do prázdnej bránky. Teniť puk do bránky. Bol to Čiernik, zdá sa, že áno. Tak, je vymalované. Zdoláme Američanov. A za tú tretiu tretinu si to Čiernik celkom isto zaslúžil. A opäť to začalo u výborného Gajana. Ani teoretického charakteru tu nie je. No i tak sa Američania do samotného konca snažili ešte dotlačiť puk na našu bránku. Gól to neprinieslo. A tak zdolávame Spojené štáty americké na juniorskom šampionáte v Avenue Center v Monctone. 6-3. Naše prvé víťazstvo na tohto ročnom turnaji. A obrovská radosť našich. A zaslúžená. Krásny večer nám urobili slovenskí reprezentanti do 20 rokov.